Zároveň by som chcel, keďže mám tu čest ako hovorca platformy, oznámiť verejnosti, že symbolom skupiny platformy nezávislých občanov 7 statočných je klobúk. A naše heslá, ktorými sa budeme snažiť a budeme presadzovať 7 hlavných bodov nášho programu, sú podporené týmito headlinami. Tvrdia, že sa to nedá, neverte im. Klamú, zavádzajú a zavádzajú. Ďalšie heslo našej kampane je: pošlime neschopákov a motákov do večných lovišť. Hanba im. Zmeňme to. Zvoľme si kandidátov, ktorí držia slovo.